To som vám hovorila, keď som ja bola skákať teda s, toho, s tým padákom, tak som si išla na tú príležitosť kúpiť nové tenisky. Však nech nejak vyzerám, ne? Kúpila Tam ťa také... má kto obdivovať. 40. Lietalo. tak som si kúpila také krásne cyklamenové tenisky a ja hovorím pilotovi Roko, ako, že a mám si zaviazať Roko. Napevno, Roko, je, Roko. mám, je, mám, herec, si, mám si zaviazať napevno dostali. tie tenisky a on, že prečo no, že, či by mi neodleteli, keby som si ich na ne, napevno, on, že to je jedno, takúto farbu to nájdeme, vieš, ale horšie bolo minule sme tu mali pani a zabudla nám povedať že má protezu, tu sme <laughs> už nenašli <Ja. laughs> to je táto, ide hey. <laughs>